Idem si po škole domov. Idem si po škole domov. Zase budeme mať. Čo, mami? Mami není doma. Není doma. No, ideme do vodičky pekne. No. Pôjdeme na záchod, lebo mi... Ty kokos, ja sa tlačila na priesto. Takú miesto. Ruky. Zavoláme kamošovi a ideme hrať na zapínu. Vonka prší. Veď keď som išiel do školy, tak vôbec nepršalo. Keď som išiel domov, ani vôbec nepršalo. Zapnem si svetla. Tak, ideme gameplayiť. Si, koľko mi navarila moja mama. No, dám si vajíce, lebo vajíčka sú také basic, no. Aj vonku si bereme dačo k jedlu. Dáme si 2 hajmy. Alebo 6. 4. Sorry, že som sa pomýlil. No, zase milión času bude. Zaľutujem to vám. No, tak už sme dole. A teraz ideme vonka. Ale prší, no. Kolem, pustíš ma vonka! To nie je moja čas. Tak, dobrá. Dobre, tuto je môj dom a tu je červená. Toto. A to je modré. Dobre. Ja idem vonku s kamarátom, lebo no... Kde kamarát? U nás je v škole, nie? Ideme zabiť ovečku. Ovečka. Toto je 1.21 PvP. Tak, vlnička. Práva mi vlnička. To. Tak, no. Nebaví ma to, vonka ma nebaví vôbec, lebo sa nudím. A tak sa nudím. Sa nudím a nič mi sa nedeje. Nič mi nenapadá. No, GG. No. Ideme. Bulgríky. Ideme domov, lebo sa nudím veľmi hrozne. Tak, no. Ideme domov. Dáme si Burger Champions. To je jedna príchuť. Ja som tu jeden deň a neviem, čo tu je. No, tu je asi nejaký domček. A tak no. Tu je aj Iron. Dobre. Ideme hore, to vám zeditujem. Tak, už sme doma a teraz idem streamovať na YouTube. Ideme streamovať a ideme sa vyčúťať. Ale ja chcem spať. Kurník. Počkaj, to by sa nemalo nadávať tu, nie? GG. Modrý či žltý dolár dostaneme. Ideme streamovať.
No, takto OBS Studio a tak streaming a tak, no. Čau ľudia, dneska si dáme ďalšieho streamu a dneska je tu chill, pohoda, streamec, kvalita ide, ja neviem, mikrofón ide, lebo nemám, ale mám slúchatka. Dobre, čau ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa, dneska ideme hrať videa. Takže ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho streamu a dneska ideme hrať asi Basic, Budovar Basic. Ideme si normálne zažiť. Nie Minecraft, tak PvP alebo tak. To si so mnou napíše do chatu vajco. Prepnem na druhý monitor. Kde mám druhý monitor? Veď mi kúpila. No potom mi kúpi. Aj tak si to nezaslúžim, lebo jaký som na škole. Ja si tu dám pár svetla. Tak, dobre. Tak. Prvý tu vidím Vojta. Dobre, Vojta. Chod do Darkub a mi daj proste invite. Daj mi invite. Tak, dobre, díky. A ešte, keď sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber so zvonečkem. A tak, no, nezabudnite dať odber, like so zvonečkem a neste burbreček, jak som řekl. A tak, no, budu moc rád, když sdílete video s kamarádům, protože vám dám burger. Chcete burger? Tu máte!